Á, tu je. Teraz nie. Nie, počkaj, to je ode. Robo! No, už nájdi volačo. Ide to dva dokopy a uvidíš, čo to je. Barbara nemá skúšačku, lebo one. To má takú dilemu, lebo tu je. Ide dva dokopy. Nie, lebo to one výrazne poistia, nebude elektrika, one je dedina. Polož freč. Nabij sa na to. Počkaj, musíš zasvietiť môj originálny villaň. Počkaj, ti dám pokoj sa. Nesmie, policajti. Čo? Ale ty už odišli. Nič. Má byť elektrikáci. On je vyučený elektrikár. Nič z toho nerobte. Toto je elektrika. To je poiska. Tam nehod, Toto je poiska. Hliníková. Čo ty máš? Toto je poiska. Kurva, že nejde teraz. To je poiska. Toto bola elektrika? Toto? To. Ale nie, on sa robí. Aj tak to mňa. Hej, pred chvíľkou blikala. Tak ho kopalo. Počkaj. No má blikala, nevonka kamera. Elektrika? Tak blikať nemohla. Neodnekte huje. Ne. Vyťahni poistku. To je nič. Martin, choď. Robo, oblízne káble, si kerom je elektrika. Lebo tam je elektrika. Ja viem. Tak zistili. No Robert, svietím ti. Martin, daj riadne značky hore. Tam je on. No oblízni, kedy je dobrý Robo. Ten kokot, on je krásko, čo to je? Robo, čo si povedal? Je tam elektrika, že vraj. No, oblízni, kedy je dobrý. Ale keby bola elektrika, more, čo? Oblíž, kokot. No vypí si, nech môžeš oblízať. To teraz si nevedel o tom, že tam je. Robo, poď oblízať, či je rozdiel nejaký. To je poiske, niečo bude. Musíš istiť. No poď vyskúšaj. Pozri, policajti odišli. Išli do piči, lebo však neveria, že je to elektrika, no poď. Keď som zapol. Aj so spriatočkou. Robo, poď už. No poď sem. To je volado nejaký opitý, vidíš, že nemôže byť policajt. Majú. Aký Jožo, aký Majo, čo mám? Majo! Patrik, vieš mi hovoriť jedno. Suseda, Thank you. Počkaj. ďarej, nevis sa. Suseda, však Robo sa teraz opil, že ide s tebou tancovať. Ja človek sa obetujem. Fifoli Jarmilke. Som si dá soď. To je ten vyjebaný. Robo. Poď. Za 50 centov má taký 3. Ale ja nezobrem. Nie umreš, však čo ti urobí tebe elektrika? Nič. Začali už také dávať za toľko. Suseda, nejdi, policajti, dajú ti fúkať, umreš. No Robo, špekový styl. Robo, poď už. Kotor, ja teba beli. Robi jaká na belejt kotorný, no. Ty sa tam pokutri. Ja viem. Hovorí Barbie, že ty sa tam pokutri. Ty sa tam pokutria, keď aj ty. Robo by sa v tebe chcel pokotrať, on to pokomodlo trochu. Robo, počul si? To je dobré. Toto je číslo. No poď už oblejte trochu vínom. A daj skúšačku. Však tvoj jazyk je skúšačka. Nepôjdem, no a videl one... Skaj môžeš si. Neviem kde. Tu musím asi vylieť hore, lebo... No vyleď. Ty za tebe a tu za pola. Ale kožák napíš na mňa. Lebo do peči nemám kožák, tak aspoň kožák mi daruje a povedz, že môj bol. Umelý je jebnaň. Ale nie, aspoň kožák mi daruje. Aj keď pôjdeš hore. No choď už, prosím ťa. To je elektrika len čo. Doteraz som Jaj. to kutral, kokot. Sused, dones mu skúšačku, lebo nechce chlapec vliezť dnu. A pozri, toto je oný, veď. Toto je elektrika, čo nám chytí elektrika. To je plus, tento. A tento. To niečo je urobí, lebo... To nemôže byť plus, keď je modrý. Moja Jarmila je modrá. Červený je plus, to je. Moja mama. Jak môže byť tvoja mama modrá? To mi vysvetli. Hej. Prečo? Ale Lebo moja mama je červená. Moja mama je červená. tvoja mama má krámy teda, no. Lebo je červená. Lebo je piče, no. Podľa mňa musíš vyliezať táto skúsiť.
Myslíš? Aj podľa mňa. 100% tá bude chyba. Máš krížový šrobovač, lebo ako... Ale to netreba križový Nie, tam je taký drôti, to len No, stačí. to iba stačí troška cuknúť. A bude kamerovať, zajtra bude na oné... Ujo, oné, hlava buk. Som ty dva do piči. Hej, dojdem domov, jebnem to. Namrhg! A bude sa to ujebávať, lebo neonku nevedia oni toto urobiť, lebo človek nevie uskryť víno, toto neonka si sama sebe. Toto je život. Takže dajú oni pokrývku na toto aspoň. To je kamera. Čo som ja, oni? Skúšačka. Celine Dion, alebo čo som ja? Skúšačka. Tak teraz to čo nepiču, nie? Ale to nás musí dať naspäť, ale. Lebo? Lebo si to vyberá. A tak kopneme naspäť, keď ich kopne a kopnem naspäť. Miame gnugot! A tento je oné elektriku, že on tam vedie. Silný 220 V. Tam on neučil nerva na fyzike. Že vedie elektrický prúd na zákone vytlačaný s krčmi von. Víš ako? Lebo potlačená sila je pretlak. Celá sila je pretlak. Vytlačený s tou silou pretlakovej, paradajkovej. Chápeš? Daj si vínko, Robko, lebo sucho ty máš asi. Rajec. Teraz sa vám pojebať. Vajec. Mravec. Oravec. Lebo žoltý oravec a jeho mater viola. Teraz je jak avatar. A budú ma kamerovať, kurva. Nie mne do očí. Čo? No Jarmila, čo? Jarmil si neber do huby, lebo tá ťa zajebe. Keď ráno bude Ona mňa kúkať dala do huby, Facebook. čo? Aké ty, pásmek. Hej, začali bez Bukarest! Robi, fekete pinoca, fasso drara. Žán, Dimič! Robo, nedali. Nedali, Robo. Čore! Robo, nedali, aj tak. Žán, Dimič! Ale to víno držíš v ruke ako nejaký vága do piči a nepije z neho. Žánio, kokot skoro. Dobre, neviem čo zišiel. Tak aspoň si daj z toho. Ale kurva, Robo ešte neokradí opravená. Čo už Cigán, vyjebaný. No, zakryš na hlas. Neokradí, není neon opravený. Není neon opravený. Lebo oné... Nič, rozobral si ho, nič, Lebo neopravil oné si ho. nesvieti pán Božka, no ňom teraz musím to spraviť. A časom ja svetová atrakcia, alebo čo teraz? Alebo ako? Tu on je 13 kľúč potrebujeme asi. Ale to netreba, to už je rozobraté. A to treba dať dole celé. Som bol doma, mama ma pochválila, že otrhne sa. Tu je vyjebaná. Teraz Bechaus. Ale hrali one tú pesničku, že one ešte záverečná. A ty išli, že one, že ideme domov, hej. Pravím, pozerám na hodinu, veď do piči vedeš, že oni nie sú, ale záverečná. No? Hrali, však hrali tú pesničku. Kedy bolo ti šáca? záverečná. Ono po 6 ráno. Nevadí. Ale Čo? Dobre. Kde o 6 ráno? 3 hodiny. Ale toto nemôže dobre takto, lebo musí zakryť. Toto doriešime, idem chvíľku dnu a... To treba zakryť, lebo dojde gúra z tuto potom ešte asi. Pravím, toto. Dobre, robíš. A bude trúbiť vyjebanie. Joj, para kurva, ťažko sa vám ide, on je rovno. Teraz zakryjem a... Classic action. Miláko má! Toto niekto chytí, zoberie, pozor, pod elektriku dáme. Do piči, predaj mi za 1 euro ten onej. Čo? To bundu do piči. A nie predal, lebo... Tak za 2, no. Za 2 hrušky dám. No, za 2 flašky, dáš mi ten. A 2 flašky, no. Už teraz 2 flašky, 2 hrušky boli najprv. Toto není prúd. A to pravda, že není? No počkaj, ale on ujebával, že dá si z vína, ako keď nedal sa ani. Koľko ty si podobné pod papier vypil? Po papier. A ty si povedal, že dáš... Koľko je oné, pozri vec. Ty si potajal to vypil, ja som potajal to vypil. Tak vypí ty a ja idem dnu. Čau. Nie, no Robi, neonka. Robo!
Neonka! No hej! A nemá skúšačka, nebudem. Ale tu má skúšačku, aha, robí. Ja nebudem život môj drahý. Tu je Neon skúšačka, ty. Hop!